No, takže ahojte ženky, zase sa vidíme ďalší týždeň pri našich videách spoločných. Tento týždeň naozaj chcem veľmi nadviazať na článok, ktorý som písala, pretože rozmýšľala som, že čo idem tento týždeň napísať alebo čo nejdem napísať a myslím si, že už je vhodný čas začať písať aj o tej príprave vlastne na dieťatko, že čo potrebuje dieťatko, čo nepotrebuje, ktoré sú naozaj zbytočné veci, lebo tento vlastne trh s detskými vecičkami pre novorodencov, ale už aj väčšie deti je naozaj veľmi presýtený strašnou kopou miliónov vecí. Takže ono treba trošku triediť, lebo by sme sa vlastne my ako rodičia nikdy nedoplatili, pretože keby malo mať dieťa naozaj všetko, jednak nedoplatili, nezmestilo by sa nám to všetko naozaj ani dobytov domov, aj keby boli ňom ako obrovské, takže ono treba uvažovať nad tým, že čo treba, čo netreba a hlavne pri tom novorodencovi, čože tá naša téma vlastne, lebo je toho veľa a naozaj niektoré veci už od toho narodenia netreba pre to dieťatko. A takisto je to aj veľká finančná... ako to nazvať? No, jednoducho ideme my ako rodičia do mínusu vlastne, kvôli tomu, že nie jednorázovo, ale proste tak náhle do 9 mesiacov musíme zaobstarať strašnú kopu vecí a nie lacných vecí, hej. Ja som aj v tom článku písala, že keď ja som si robila taký svoj prehľad všetkých možných vecí v rôznych obchodoch, hej, že nepozeral som iba najdrahšie ceny, vôbec nie, ani úplne najlacnejšie, hej, nie nejakú takú zlatú strednú triedu, aj kvalitou, aj cenou, tak mi to vychádzalo strašne veľa, keď som to popočítala tak nejak odhadom, hej, dokopy, tak mi to vyšlo až na nejaké 2000-2500 eur, ak nie aj viac. Hej, a to sú akože také, hovorím, zlatá stredná trieda, hej. Niečo trošku drahšie, niečo trošku lacnejšie, podľa toho, aké veci čo a tak ďalej, hej. Takže je to naozaj veľa. Je to veľa na to, že je to len veci, hmotné veci, ktoré vlastne to dieťatko a maminka potrebuje, hej. Ako som aj v tom článku spomínala, to tehotenstvo, len samotné tehotenstvo potrebuje o mnoho viacej ešte finančných výdavkov, o ktorých som tam tiež spomínala a nás to tiež vyšlo akože pomerne dosť a to som ešte vlastne v tehotenstve, ktoré musím si poklepať. Naozaj nemá nejaké veľké komplikácie, hej, zdravotné, takže ani nejde toľko do tých liekov a tak ďalej. Jedine, čo tak berem vitamíny, ale to by mala každá tehotná žena, hej. A nič také akože extrémne špeciálne neberiem, hej. Ja som vám to aj v minulom videu spomínala, že čo áno, čo beriem, čo neberiem a na čo to je a tak ďalej, hej. Takže to už viete. No a v tomto videu vlastne som chcela povedať, že ako sme to my vlastne s partnerom riešili, pretože naozaj toľko peňazí, hej. Kebyže sme mali na výber ešte pred tým, ako som vôbec otehotnela, či ideme, nejdeme do toho, alebo by sme sa o tom vôbec rozprávali, tak asi by sme kvôli tej finančnej stránke spravili to, čo asi väčšina, že jednoducho počkali by sme, kedy budeme nejakým spôsobom zabezpečení, ale takto nemusíte byť v dnešnej dobe snáď nikdy, hej. Lebo sami viete, aké je to. No. Takže sme aj radi, že vlastne to prišlo tak z čisté jasné z neba, lebo to už proste človek je povinný sa postarať a už robí naozaj všetko preto, aby sa postaral a hľada východiska, hľada všetko možné a nemusí to byť tak nákladné, pripomínam, naozaj nemusí to byť tak nákladné, ako som doteraz spomínala. Hej, to by bolo, keby ste kupovali proste všetky veci Fungu nové, za neviem aké ceny a tak ďalej, hej. Je trošku vyschlo. Takže my sme vlastne s partnerom našli také riešenie, že mňa to jedného dňa proste trklo, lebo som pozerala na internete aj rôzne
stránky s oblečením a s takýmito vecami. No a vlastne ma strašne trklo, že hľadať viacej, hľadať aj oblečenie, hľadať aj tie vecičky a čo všetko treba na kúpanie, hej. Akože mala som zoznam, ale tak snažila som sa dočítať aj z iných článkov, že čo na čo, kto ako, hej, odporúča, neodporúča, radí, neradí a proste spraviť si nejaký obraz. Nehovorím, že najviac mi pomohla svokra, ktorá mi vlastne vysvetlila, keďže je sestrička, že čo ako, akože treba, či naozaj netreba, lebo to dokážeme aj my sami, hej, a nepotrebujeme na to, neviem, ako nechutne, až nechutne drahé stroje, hej, takže vlastne s ňou som to tak najviac, akože uložila, ale veľmi mi pomohlo aj to, že som sa čítala články, hej. Tam som sa naozaj, ale veľa rôznych článkov, nie iba jeden článok na jednu tému, hej, veľa rôznych článkov. A spravila som si taký prehľad, že toto asi, áno, toto asi bude zbytočnosť a tak ďalej. No vlastne, ono mi väčšinu tých vecí, čo som si aj tak spravila nejaký obraz v hlave, potvrdila aj tá svokra. Takže nie je to na škodu, hej, babi. Takže čítajte články, ale veľa článkov. A už aj podľa toho, ako vy chcete vychovávať a čo sa vám páči, tak si spravíte vlastne názor na to. A potom som vlastne nejakým spôsobom ako to povedať, objavila na Facebooku jednu skupinu, volá sa to Nevyhadzujte, darujte veci. No a tam som naozaj našla strašnú, neskutočnú kopu vecí, ktoré vlastne veci chcú ľudia, normálne by ich vyhodili, hej, ale sú to vlastne veci, ktoré sa dajú pekne, krásne využiť aj znova, hej, u inej rodinky. Takže tam sme napríklad našli fakt, že všetko oblečenie. Fakt. My sme kupovali na oblečenie, priznám, ale to len kvôli tomu, aby sa nepovedalo, že sme žiadne nekúpili, tak sme kúpili dva bodíčka, lebo boli v akcii, akože v jednom balení v Lidli za pár šupol, tak to sme kúpili. Kúpila som v Pepku, boli v akcii takisto ponožky, pančušky a Ponožky, pančušky asi, no. Tam sme kúpili v akcii a to bolo všetko na oblečenie, čo sme v podstate my kupovali. Originál, že kupovali, hej. Že fungu nové. Ostatné veci máme vlastne darované od ľudí, ktorí vlastne to už nepotrebujú, hej. Ktorí by to v podstate iba vyhodili. A zbytočne, lebo sú to proste krásne vecičky. A tým, že tie detičky rýchlo rastú a z takéhoto drobca proste každým mesiacom rastie o nejaký ten milimeter, centimeter a tak ďalej, tak nie je potrebné mať podľa mňa všetko nové, hej. A tým, že aj tak rýchlo rastie to dieťatko, tak aj tí ľudia, čo nakúpia fungu nové všetky veci, tak polovicu z toho ani to dieťatko nevynosí, hej. A oni potom, keď to darujú, tak darujú všetko dokopy, hej. No, takže my máme napríklad niektoré veci, ktoré nám darovali aj že s vysačkou, úplne nové. Niektoré vyzerajú fakt, že novúčke, ale vysačku nemajú. Ale vyzerajú ako možno raz, dva razy použité. Hej, a potom sú, jasné, sú veci, ktoré vidno, že majú žmolky napríklad. Alebo trošku sú zapraté, hej, lebo biele bodičko alebo niečo. Ale to vôbec nevadí, lebo proste to dieťatko aj tak. Každú chvíľu budú slinky tiesť. Nebude aj Bože, sa vám vygrcká, samozrejme, kde to pôjde na oblečenie, hej, vy to budete musieť zase prať. Alebo sa pociká, pokaká, nedaj Bože, že tam bude taký náklad, že to vlastne pretečí cez plienočku alebo niečo. Bude behať, cupotať, všade možne, zašpiní sa, jednoducho bude papáť niečo, takisto kvapne mu a tak ďalej, takže to sú proste veci, o ktoré sa bať nemusíte, aj keď dostanete vlastne použité. A aj keby boli trošku viacej niektoré, lebo ich môžete mať na doma. Von môžete zase zobrať tie vecičky, ktoré sú skoro ako nové. Hej, a ono, vy keď to vyperete na 40 stupňov, niektoré sa dajú aj na 60, podľa toho, či je to čistá bavlna, alebo je to mierne mixnutá bavlna s niečím. Ono ideálne sú čisté bavlnené veci, samozrejme. Tak keď to vyperete poriadne
na 40-60 stupňov, tak sa tomu absolútne nemá čo stať a máte istotu, že to je komplet fungu, čistunké, voniavočké, krásne. Samozrejme, čo je podstatné pri oblečení, tak to aj vyžehliť, hej. Najlepšie je to párnym generátorom, pretože tá pára je naozaj s veľkým rázom a ono to veľmi zhygienizuje to oblečenie ešte a pozabia všetky možné baktérie, ktoré by náhodou mohli prežiť z tej práčky a tak ďalej. Takže na to si zvyknite, ženky, že je vhodné žehliť a prať na vyššiu teplotu, vyšší stupeň teploty v tej práčke. Takže toto bolo vlastne prvé riešenie, ktoré nám ušetrilo dosť veľa peniažkov vlastne za všetko to oblečenie, hej, čo ja som spomínala, že na to vychádza okolo 100-200 euro len za oblečenie, hej. Nič iné, len oblečenie, že čo oblečete tomu dieťatku. Takže to pomerne dosť peňazí a to oblečenie budete musieť kupovať aj tak každých pár mesiacov nové, pretože to dieťa tak bude ráda, to bude mu to malinké. Preto sa ani neodporúča, keď kupujete novorodencovi oblečenie veľkosti 50, niečo, zväčša 53 býva 56, 58. Neodporúča sa to veľmi, lebo niektoré deti sa narodia aj trošku väčšie a neoblečujú to už vôbec, hej? Takže to, vtedy keď kúpia maminky také veľmi malinké, tak už rovno tie 50 vecí s veľkosťou ani nepoužijú, môžu rovno darovať, hej? Takže tam máte vlastne tie prvé čisto nové vecičky, ktoré darovali v podstate. No a odporúča sa tak od 60 vyššie kupovať, hej? No, prerušilo nás to, sme späť. Takže tie vecičky väčšie kupovať, ak už kupujete niečo, ale ja si myslím, že toto je veľmi super riešenie a hlavne neviem, prečo by sa mali v podstate nové veci alebo fakt nevyužité veľmi veci vyhadzovať, keď to môže ďalšia rodinka vlastne využiť, hej. My taktiež plánujeme, ak nebudeme mať ďalšie dieťatko, proste, že tie vecičky darujeme ďalej, hej. Lebo niektoré sú naozaj ako nové. A keď sa o to tá maminka stará dobre, že to naozaj žehlí, aj perie to pekne, aj predpírák, je tam nejaký fliaček alebo niečo, tak tým vecičkám sa nemá čo stať, lebo bavlna, kvalitný materiál, takže nevidím v tom problém, že by sa to malo alebo nemalo posúvať takto ďalej, hej. Takže žienky, fakt. Pozrite si rôzne takéto stránky, sú aj maminky v núdzi a podobné, nájdete na Facebooku určite. Alebo už nejaké iné stránky, ak nájdete, tak tam, ja viem o týchto, takže tam darovávajú vlastne maminky maminkám, hej, rodičia rodičom, takéto vecičky, či už na oblečenie, alebo je to napríklad vanička na kúpanie, alebo prebalovací poltíček, hej, alebo daska na prebalovanie a tak ďalej, hej. Takže nie je to vôbec zlé. A kľudne, keď to napíšete, čakám babetko, poprosila by som si, ak je to ešte aktuálne. Oni sú veľmi milí, ozvu sa vám áno, nie a verte tomu, že ja som si myslela, že napríklad vanička sa tam môže iba raz za čas objaviť, ale ono, aspoň u nás v Bystrici, lebo to je stránka Nevyhazujte, darujte, Banská Bystrica Zvolen, hej. A pridáva tam dosť veľa ľudí, pomerne často tie príspevky na rôzne veci, hej. Buď sú to nejaké, vypratávajú starý byt, hej, a tak ďalej, alebo detičkám proste upratujú doma, už majú vyrastené deti, ďalšie už nechcú, takže darovajú tie veci. Tak objavuje sa tam pomerne často, hoci čo, hej, takže je to fajn využiť, lebo napríklad vanička, 5 eur najlacnejšia, hej, 230 eur najdrahšia, možno aj viacej, hej, to už mne tá suma vyvalila, či naozaj. Takže ušetrite tam krásne peniažky. Naozaj, to nám veľa spravilo. Aj nielen na oblečenie nám darovali, ale darovali nám aj napríklad podložku na prevalovanie. Pardon. Všetko ale oblečenie. Až na tých pár vecí, čo som spomínala, máme vlastne z tejto stránky darované. Takže ďakujem všetkým mamičkám, ktoré nám to darovali. Takisto kočíky tam darovávajú každú chvíľu, hej. Kočíky v takom stave, že vyzerajú skoro ako nové, alebo im treba vymeniť dušu na kolese, lebo má defekt. A
akože keď porovnáte novú dušu, hej, za nejakých, preženiem to 10 eur na kočík a nový najlacnejší kočík, dvojkombináciu iba, čož v podstate nestačí, za nejakých 400-500 eur je najlacnejší, hej, ktorý nemá skoro nič vlastne, tak je to veľký rozdiel, 10 alebo 500, hej. A tým kočíkom sa, za to kočíkovanie vlastne nič nestane, lebo teraz ide veľmi do módy, sa nosia aj tie baby vaky, ktoré si vy zaväzujete dieťatko na seba, dieťatko cíti aj maminku, toľko srdca, oni to majú veľmi radi, hej, detičky. Takže to je tiež super využívať, keď idete behať hore dole niekde po meste alebo niečo. Tak sa nemusíte trepať s tým kočíkom. Ale zase aj ten kočík je fajn, lebo dieťatko v tom veľmi pekne zaspí a môže si kľudne pospať, hej. Takže nejak tak asi pol na pol, možno by som to využívala, teda ja tak plánujem. A takže kočík tam viete zohnať, naozaj všetko možno tam viete zohnať, vaničky, podložky na šmýkanie do vaničiek a kopu, naozaj strašne veľkú kopu vecí pre detičky. Ušetri tu veľa peniažku, nám to ušetrilo minimálne. No skoro 2000 eur nám to ušetrilo. Takže väčšina tých výdavkov, hej, nám to proste pokrylo. Čo sme veľmi šťastní s partnerom, pretože neviem, ako by sme to riešili. My sme totiž to sa rozprávali aj o možnosti, že odkedy sme vedeli, že som tehotná, že budeme každý mesiac niečo kupovať, hej. Aby sa nám to proste nejakým spôsobom redukovalo, lebo keď máte dať za ten mesiac, hej, 7-8 mesiaci a máte vtedy kupovať všetky veci, tak je to veľký boom. Ak viete šetriť, tak šetrite vlastne od začiatku a potom to nakúpte všetko naraz. Alebo postupne kupujte, hej. My sme postupne kupovali niečo, už máme vlastne kúpené, vybraté. To vám budem v ďalších videách ukazovať a určite vám veľmi rada poradím, lebo ja sama som vlastne si to musela všetko naštudovať, prehľadať a zistiť a svokra mi naozaj veľmi pomohla. Veľmi, veľmi. A tie rady, všetky, čo mi dala aj ona, by som vám veľmi rada, ale naozaj veľmi rada chcela posunúť ďalej. Kvôli tomu, že viem, aké to je byť prvorodičkou a nevedieť nič, hej. Vedieť pár základných vecí a aj to neviete, či je správne. Takže toto vám veľmi rada posuniem a potom aj poukazujem tie vecičky. Našla som aj jednu perfektnú stránku, z ktorej som objednávala veci, ktoré sme sa rozhodli s partnerom, že proste kúpime nové, hej. Mohli sme si ich pobrať, napríklad keby nám darovali na tej facebookovej stránke od ľudí, ale niektoré sme jednoducho tým, že už sme ušetrili veľa peniažkov, tak proste niektoré veci sme chceli nové, že by to bolo vhodné. Akože ono tým veciam, keď ich vyzdezinfikujete, vyčistíte, nič není. Ale my sme sa tak rozhodli, že proste niektoré chceme fakt nové. A tým, že by sme chceli aj ďalšie dieťatko, takže tie veci sa dajú využiť aj krásne potom pri ďalšom dieťatku. Takže sme si povedali, že zainvestujeme trošku. A našla som veľmi dobrú stránku na internete, kde sme objednávali všetky veci. A v podstate všetky základné veci. Až na pár, čo sme kupovali z Lidla. Priznám sa, áno, z Lidla, ale majú tam super veci pre detičky, teda mne sa to veľmi páči. Tak sme platili okolo 170 a pár drobných. Hej, možno 180 eur. Takže to vôbec nie je také zlé, lebo máme v podstate už všetko. Na ten začiatok. Až na teda lekárničku, ktorá nemá význam kupovať teraz dopredu, hej. Lebo ono, viete, keď vám predajú aj ten liek alebo mastičku, tak chcete čo najdlhšou zárukou samozrejme, takže ono to najlepšie kúpať už v tom 9. mesiaci, by som povedala. Čo sa tohto týka. Ale ostatných vecí, ako napríklad postielka, tu máme tiež darovanú, hej, madrac sem sme kupovali, lebo predsa len je to taká hygienickejšia vec a proste chceli sme čisto nový madrac. O tom vám tiež porozprávam, aký sme kúpili, veľmi perfektný a objednali sme ho práve z tej stránky, čo som spomínala. Za pár šupov naozaj kvalitný, dobrý,
Keď som to pozerala na slovenských stránkach, tak bolo okolo 150 eur, my sme to tam kúpili za 35 alebo za 30. Takže veľmi, veľmi super. Čo máme? Kočík máme darovaný, ten nám darovala pani, či nám darovala aj oblečenie, veľmi milé. Takže ďakujeme. A jedine čo, keď vám darujú ten kočík, tak vy si ho musíte poriadne akože vyčistiť, hej. Niektoré časti bohužiaľ sa nedajú dať do pračky, takže ich musíte kevkou trochu čistiť, ono sa to dá pekne. Takže to ma ešte len čaká. Ale keď to porovnáte, pár hodín čistenia s takou sumou, ktorú by ste šetrili, neviem ako dlho na ten kočík, keď by ste chceli už nejakú takú zlatú strednú triedu, hej, za tisícku, tak Boh vie, ako dlho by ste ošetrili, hej, takže ono sa to oplatí. A pritom ten kočík vyzerá skôr ako nový, hej, ja som, by som nepovedala, že ona ho už mala vlastne z druhej ruky, hej. Ona mala vlastne dve dievčatka, sa mi vidím, a mala to od pani od jedného dievčatka, takže tri deti boli na ňom vychované a budú vlastne ďalšie od nás a ak bude ešte v takom perfektnom stave, ako je teda teraz, tak určite ho posunieme ďalej, lebo nevidím, čo by sa na tom kočíku vlastne malo pokaziť, určite bol aj drahý, lebo je to teda trojkombinácia. Neviem, čo ma tak uspáva. No, takže toto vlastne vám ušetrila peňažko, ako som spomínala. Tú stránku vám na budúce asi porozprávam o tej stránke a o tých vecičkách. A to budete veľmi podľa mňa milo prekvapení, lebo ja tú stránku budem odporúčať fakt každej kamarátke, ktorá bude tehotná, lebo lacné, super, veci proste kvalitné, takže nevidím, prečo by ste mali platiť vlastne o 3 štvrtiny viac niekde inde, keď môžete mať proste super kvalitné veci za super cenu, hej. Akože nie je všetko, jasné, majú tam niektoré drahšie veci, ale väčšinou akože takýchto praktických, že na kúpanie, na prebalovanie, zavinovačku a podobné veci tam majú fakt, že za super ceny aj hráčky, takže akože klobúk dole stránke. No, takže čo sa vlastne týka tej témy, že ako si zredukovate financie pre veci a oblečenie na začiatok pre novorodenca, tak hlavne prvým bodom, ktorý chcem jednoznačne povedať, tak je popozerať stránky, kde darovávajú ľudia vecičky po svojich detičkách a pokúsiť sa tam zohnať väčšinu oblečenia aj veci praktické, či už na kúpanie, na jedenie a tak ďalej. Hej. Takže tam sa to dá krásne, tam ušetríte naozaj veľa peniažkov. Pardon. Takisto, čo sa týka plienok, máme kúpené, vždy keď sú v akcii v Lidli, novorodenecké plienky, tak kúpime dve balenie. Ale nechceme my úplne čisto iba jednorazové plienky používať, hej. Chceme používať viac menej kombináciu jednorázových a vlastne klasických plienok. Takže to je ďalšia vec, ktorá vám ušetrí veľa peňazí, keď budete mať kombináciu plienok. Keď pôjdete niekam vonku na výlet alebo budete nechávať dieťatko kamarátke postrážiť na hodinku alebo niečo, tak jasne jednorazová plienka je dobré nechať, hej. Nehovorím, že sú zlé, ale jednak nie je podľa mňa dobré ich používať stále, pretože som čítala vlastne štúdiu o tom, ako vlhčené servítky, keď ich používate pravidelne pre tie detičky, tak nie sú veľmi vhodné. Im to tiež ešte nerobí ani veľmi dobre na kožu, aj keď sú testované, neviem ako perfektne nájdete hoci čo napísané, tak pri dennodennom používaní v takých množstvách, ako som ja videla maminku vo vlaku alebo maminku na námestí a tak ďalej, ktoré používajú furt, keď sa dieťa dotkne zeme, už vyťahujú vreckovku, utierajú, dieťatko sa zase dotkne kamienka, už utierajú. Je to choré, hej, podľa mňa. Takže aj na tomto sa dá ušetriť, takže plienky a vlhčené vreckovky, mesačné náklady, ktoré sú snad najvyššie. A ešte ak tak sunár, ale ten už budete proste musieť len jednoducho kúpiť.
Sú proste výdavky, ktoré sú mesačné na začiatku, hej, pre to dieťatko, lebo ostatné veci budete mať, čo sa týka oblečenia, veci, hráčiek a takto, hej, kupujete, podostávať určite od rodiny, známych, kamarátov a tak ďalej, hej, krsných, blablabla, hej, poznáme. Takže toto sú veci, ktoré sa dajú tiež zredukovať mesačne na nižšiu sumu. Takže tie plienky a vlhčené vreckovky, internet, tová stránka s darovaním vecí, to sú tri veci, ktoré vám ušetria veľa, veľa, naozaj veľa peňazí. Nám sa to tiež tak podarilo. A teda musím uznať, že máme naozaj krásne vecičky. Preto dieťatko a plome bude také šťastné ako snáš žiadne, hej, to sa tak hovorí samozrejme. No a potom už len vlastne poslednú radu, čo som chcela dať k tomuto, alebo spôsob vyriešenia vašich finančných trablí ohľadom novorodeniatka, tehotenstva a tak ďalej, je už len to, že treba zvážiť naozaj. Ja vám to v niektorom videu určite vysvetlím a prejdem si sami ten môj zoznam, ktorý som si ja našla a ktorý som si ja poupravovala aj s tou mojou svokričkou, ktorá mi pomohla. A poviem vám, že vlastne ktoré tie veci sú naozaj reálne potrebné a ktoré reálne potrebné nie sú, hej. Takže tam ušetríte tiež strašnú kopu peňazí, hej. Potrebné, naozaj potrebné veci pre dieťatko nevyhnutne a nejaké veci, ktoré sú vlastne výdobytkom tohto sveta, hej. A zarábajú na trhu novorodencov a detičiek peniaze vlastne tým ľuďom. A naozaj to dieťatko to asi nepotrebuje, niektoré z tých vecí, hej. Akože jasné, keď už ušetríte kopu peňažkov, tak jedna, dve veci, keď si poviete, že proste toto sa mi páči a chcela by som to proste pre to dieťatko. Že aj mne by to ušetrilo napríklad nejaký čas a tak ďalej, tak akože jasné, hej. Niečo z toho určite, ale že by ste mali mať zase všetko, nemyslím si, že je to potrebné, hej. Je taká kopa vecí a naozaj netreba. Ja si myslím, naozaj netreba všetko. A hlavne to dieťatko, ak budete vychovať s tým, že už od mala bude mať všetko, tak viete si určite predstaviť, čo vám z toho vyrastie, hej. To je ďalšia vec, samozrejme. Takže tieto 4 veci, ktoré som vám vlastne spomenula, som vám v tomto videu chcela povedať. Ja som vám to povedala v takom príbehu, zaobalenie zase. Ale ja si myslím, že si určite z toho niečo zoberiete a budete radi za to. Lebo ja to tiež napríklad netrklo hneď, hej, že idem teraz háňať od niekoho, lebo ja som nepoznala nikoho v takom štádiu, že by bolo vlastne malo dieťatko a už je trošku väčšie, že už by mohol darovať tie veci, hej. Nepoznala som takých ľudí, akože veľa, ktorí by mi boli darovali tie veci, hej. A táto stránka je naozaj super. A je tá stránka, existuje aj v iných mestách, hej. A viete si to aj z iných miest, napríklad ísť zobrať a tak ďalej. Takže toto sú proste veci, alebo ak máte známych, hej, nie len stránka, ale ak máte známych, alebo nedaj Bože ešte, že vaše maminky odložili veci po vás, hej, tak určite z toho niečo využite, lebo vtedy boli akože jasné, že nie je všetko, ale niečo z toho sa bude určite krásne využiť, oblečenie a tak ďalej, hej, vtedy boli kvalitné veci, takže sa nemáte čoho báť, nemusí to byť všetko nové, moderné a tak ďalej, hej, to dieťatko aj tak si to nebude v podstate pamätať, že mal som sivú alebo červenú čiapočku, bola pletená alebo bola vlnená alebo aká bola, takže toho sa bať nemusíte, hej. A ak neviete ešte ani pohlavie, hej, že ak napríklad zhaniete tie vecičky už trochu skôr, tak vôbec sa toho nebojte, hej. Pani vám daruje pre dievčatko oblečenie, nevadí, nebojte sa toho, hej. Aj keď budete mať chlapca, ono väčšina tých vecí sú naozaj univerzálne, hej. Ja som to tiež triedila, nevedeli sme ešte pohlavie, ani ho nechceme vedieť. A väčšina vecí je naozaj univerzálnych a aj keď bude mať napríklad chlapček jedno ružovúčke tričko, dve, nič sa nestane, bude ho mať na doma a proste, viete, doma to môže byť každému jedno, je to vlastne iba pri vás, to dieťatko a aj tak to dieťatko si nebude pamätať, že čo má a neviem, prečo by sa mali farby akože takto silne roztriedovať, že modrá pre chlapcov a zelená a ružová a červená pre dievčatka, hej.
kľudne. Aj teraz chlapi napríklad nosia ružové košele, hej. Druhá vec je, ako sa to vám páči alebo nepáči, ale nie je na tom nič zlé a to dieťatko hlavne sa chce cítiť pohodlne, hej, vtedy bude spokojné a nejde o to, aby som vyzeralo štýlovo. Takže rozmýšľam, či som vám povedala všetko, čo som vlastne chcela k tomuto povedať, lebo vlastne toto, my sme teda prišli na takéto riešenie a teda sme akože spokojní, lebo máme, hovorím, naozaj všetky vecičky už pre dieťatko. A všetky tie základné ešte akože pár drobností tam je, ale máme kopu času ešte na to, takže som aj veľmi rada, že to máme takto trošku skôr už aj vyriešené, lebo čím som vo vyššom štádiu, tak ono sa mi to ťažšie akože chodí hore dole po obchodoch, po zahrade a tak ďalej. Takže musíte to tak už zisťovať si na internete, čítať, hej, ako som vám spomínala, články, zisťovať si a tak ďalej, aj kľudne odo mňa, keď vám budem rozprávať, sa môžete nechať inšpirovať, ak sa vám to bude páčiť, nebude páčiť, alebo už ako vy budete chcieť. Takže je to fajn robiť si už od začiatku, podľa mňa, takýto prehľad, lebo je tých vecí strašná kopa. A keď sa začnete čítať o jednom, o druhom a nie jeden článok a tak ďalej, tak strávite naozaj kopu hodín pri len článkoch, takže myslíte na to aj dopredu. No a rozmýšľam, že vlastne to je asi všetko, ako čo som vám chcela povedať zatiaľ. Rozbalovať, ukazovať vecičky vám budem v ďalších videách, aj hovoriť, že ako čo, prečo sme si vybrali také, aké sme si vybrali, hej. No a o tom šetrení peniažkov asi také základné veci som vám povedala, takže ja si myslím, že sa môžeme aj pomaly rozlúčiť, žienky, a vidíme sa vlastne ďalší týždeň pri ďalšom videu. To už bude video vlastne o 4D a 3D Sone. Áno, bolo už, rozprávala som, aký je rozdiel a tak ďalej, ale budem už vlastne po kontrole u gynekológa v Martine, ktorý vlastne spraví tieto vyšetrenia, tak o tom vám porozprávam a potom budeme rozbalovať vecičky v ďalších videách určite. Na to sa veľmi teším, či sa vám budú páčiť alebo nebudú páčiť a tak ďalej. Dobre? Takže sa vidíme ďalší týždeň, ženky. Čaute.